ja vás vítam pri novom videu, no a dneska budeme točiť Roblox minihru. Dobre, my spíme, je to také jak horor, by som aj povedala, no a my ideme na to. Určite tu sa ešte odbral aj zvonček, no mám zatiaľ čiernu obrazovku. What was that sound? Keďže čo to je za zvuk? Čiže neviem, ideme zistiť. Mom, are you okay? Keďže čo sa stalo s mamou? To nie je dobré. Keď máte určite radi mamu, tu ešte like, určite aj, môžete aj odber, také čo je. Tak, no, že kapibar, to je asi naša izba, Windows XP, ok. Takže, tu a my máme si zistiť, nie, naša mama, počkaj, nám uniesli mamu, ok, tak my máme, aj má save mom, ok, tak my ideme zachrániť. Keď tu je taký kľúč, takže my si ho zoberieme. Neviem, či tu máme ísť dole do basementu. Aha. Tu máme zobrať asi ten kľúč. My musíme zachrániť, že objektív save mám. Tu je Robux. OK, no a teraz máme otvorené, my máme utekať, OK. Dobre. To je shop, si môžeme začať vykúpiť potom. Aha, dobre, to je cool. OK, Robux, máme 4 Robuxy. Máme si zobrať kľúč. OK, 1 z 28. A teraz máme utekať. OK, je tma. No a teraz mi fine, mom, stay in the line. I feel something watching from the... Čo? Počkej, to nás bude čo naháňať. Save under the light. OK. No tak my ideme ďalej. Dúfam, že nepôjde teraz nás naháňať nič. Nie. Tam sú oči. Tam boli oči. Ja som videla tie oči. Neviem, či ste videli, ale ja som videla tie oči. Máme 3 z 28, no a my ideme, utekáme. Ok, rýchlo musíme utekať. Dobre, to sme stihli a môžeme si tu zobrať ešte Robux. Zatiaľ v poriadku. Takže OK, ideme pod mostom. Čakáme, že to urobí. Nie, tu je toto monštrum. Kámo, takže už ste videli, jak vyzerá to monštrum, takže neviem, prečo mám sivé vlasy, akože neviem, či to vidíte, ale mám biele či sivé. OK, nevadí. No a my ideme ďalej. Rýchlo ideme tu a my sme tu. Keď zoberieme si 5. kľúč zo 28, no a my ideme ďalej. OK, sme ďalej, no aj tu vidím taký dom, asi je to dom, neviem. No a ja by som chcel ho preskúmať, takže ideme rýchlo preskúmať. OK, Robux tu je. Nie. Dobre, takže sme nestihli preskúmať, ale neviem, čo tam také by mohlo byť zaujímavé, ale OK, my si pôjdeme ďalej. A ešte tu je. Keď vieme, na čo máme akože zbierať, to je Robuxy, ale no, tam máme wheel, som sa nevšimla. Spin. Prosím. OK, takže máme 113, OK. Nie je to zlé, no a my ideme ďalej. Chceme dávať hlavne pozor, to sú také rozburdané budovy, ktoré akože sú zaujímavé. Že by sa možno dalo poskakať tam, ne, dať čo červené. Radšej tam nepôjdeme, lebo možno sú to tie oči, neviem. Takže tak, no a my ideme ďalej. OK, máme 7 kľúč, no a tu bude asi dlhšie trvať, lebo akože už tu dlho chodíme trochu, akože neviem dlho. Počkaj, on jak môže ísť cez svetlo? To bol taký bug, nie? To je taký obchod? Asi. No ja by som sa išla pozrieť, ale tak... Aha, tu sú automatice, že tu by i nemali na mne zautočiť. Čo? Ja by som sa mohla kúpiť aj srdce. Kúpim asi kolu, ale ešte sa tu pozriem, že čo tu... Yes, Robuxy si zobereme.
Tak, možno budeme mať, nie, na srdce nebudeme už mať. Aha, my už nemôžeme. Škoda. Ok, no tak porozmýšľam, čo by sme si mohli kúpiť. Toto nemôžeme. Môžeme tú baterku, ale to sa nám neplatí už. Že kúpime si jednu kolu. Run faster for longer. A to je iba za 35, takže ešte si kúpime jednu kolu, môžeme. Že tak, no a my ideme ďalej, takže bye bye. Keď sme tu, sme už prešli stade, ale stále nemáme žiadny kľúč. A to je svetlo preblikáva, takže dúfam, že to nevypne, no jasné. Joj. Že musíme sa asi už rýchlejšie pohnúť, takže pôjdem tu a skúsim tú kolu. Či mi to pomôže a to som rýchlejšia. Bereme kľúč a rýchlo ideme hore, lebo máme tú kolu, takže dáme zase. Ok, dúfam, že mi to nepreblíka. No jasné. Nie. Yes, a it's head. No. Krucifix ešte použijem na teba z dorsu. Dobre, a tu je dať kostol. Možno tam bude moja mama, neviem. Neviem, či by mohlo byť akože v kostole. No a my ideme na to, takže musíme tak opatrne. Budeme si asi kolu. Keď chceme prehľadať ten kostol, tak keď tu je, yes, je tu. A je tu aj dokonca kľúč, ok. Mám ako 10 z 28, takže už iba 18. Takže no, a neviem, či pôjdeme stadiaľ, ale môžeme ísť aj stadiaľ. A teraz nám šipka ukazuje, že máme ísť tam, takže pôjdeme. Že ideme do toho. Nie. Ja si tam iba zobrať robuxy. Keď trochu tu budeme a my ideme ďalej. Dobre, takže sme tu, máme 11 kľúčov, no a my sa budeme snažiť, lebo tu šipka a ja viem tam, že hej, tam je ok. Len som nevidela vo v tme. Keď tu je, rýchlo sa priblížime. A rýchlo. Fú. Ešte, že tu si môžeme začať kúpiť, ale nemáme na to. Nevadí. Že tu sú také automaty a tu teraz musíme ísť pomocou... Nie. Len tak sme to zvládli. My si zoberieme rýchlo ten kľúč a ideme preč. Takže bye bye automaty. Ideme rýchlo sem. Dúfam, že to dáme. No a my ideme ďalej. Ok, sme tu. No, ja neviem, kde sme vôbec. No, ideme podľa šípok, jak by nám to malo správne ukazovať. Je ďalší kľúč, to nám treba, ideme pomocou šípok. Oh no, ďaleko je to. Rýchlo skryme sa. Časne bol. No a medzi tým môžeme ísť pohľadať tu dome, či dačo nemôže byť. Kde sú tu postele, neviem, či je noč, toto sú gauče, čo to je. Tu môžeme dole spadnúť, tam je dačo. Aha, tam nič nie je. Ok, takže ideme ďalej. Takže sme tu pri ohni, trochu tu počkáme. No a my ideme tam. Rýchlo tu. Dobre. Ešte sme zastihla. Tam bola tu je celá kostra, kámo. Tak to akože v škopu pozomierali. Tu, že keď tu vidím už celú kostru normálne, alebo jak to dlho museli čakať. No a my ideme ďalej. Pomocou šipok. Ideme, aby sme sa nestratili. No a my sme tu. A môžeme tu ísť, ale tak rýchlo musíme ísť.
Takže rýchlo, že už... Nie. Daj pokoj, ty demon. Čo to je? Však ja by som to kľudne zavolala demonom, lebo nezavolala im, ale že volala ho, jak nazývala ho demon, lebo chápeš. Si stadial? Och, bože. Tak, ja som ani nerozprával, som sa bála, že to nestihnem, ale zatiaľ v poriadku. Keď ideme tu, zatiaľ normálne, no a ja sa vám ozvem hneď. OK, máme tu ďalší obchod, takže my ideme tu. No a neviem, či si tu môžeme asi, ja sa zadlačiť, ale asi nie. Keď máme tu za srdce kúpiť, to nie, ale viete, čo si môžem kúpiť? Kolu. Si kúpim určite. Ešte jednu. Tak. Že OK. A dúfam, že sa už budeme blížiť a Chamomány. Aha, to nie, tak to za Robuxy. Ja som myslela, že to zadarmo. OK, no a my ideme ďalej. Takže ideme na to. Keď sú zase nejaké budovy, my rýchlo prejdeme. OK, ideme tu. Nie. OK, tak. OK, idem tu, rýchlo. Tak. Teraz si dám radšej tú kolu. OK, rýchlo, utekáme hore. OK, sme pri autoch. Stále taký automat, aj keď... Nič. Tu čo tu je? Aha, tu nič. Nie. Nie, chápeš, to predám. Grab K. You missed K. Počkej, tak rýchlo dávame toto. Musíme rýchlo pohľadať. A kde bol kľúč? A tu je. Och, dobre, že sme ešte našli. OK, už máme 18:28, takže už iba nám chýba 10. No a podľa mňa už by sme sa mali blížiť ku koncu. Dúfam, že áno, lebo to akože, ale kľudne, ja by som všetko robila pre moju mamu. Takže je v Robloxu i v IRL. Takže, no my ideme rýchlo tu. OK. To mám, no ideme ďalej. A potom môžeme ísť, tu je taký gauč, kámo. Môžeme sadnúť. Robux tu je. Keď si môžeme si zobrať, nemáme na nič. Sme chudobní. OK, no a my ideme na to. OK, máme 19:28, no a my rýchlo utekáme, akože máme teraz akože celkom ďaleko tie lampy. No my rýchlo musíme sa dostať tu, OK. Tam máme ďalšiu lampu, to je taká asi sklená budova. Vidíme ďalšiu lampu, takže tak, no a my ideme ďalej, že opatrne. Môžeme aj tu, lebo tu je tiež svetlo. A hlavne nemáme na... Čo? Aha, myslím, že to je taký iný. Ten. Zoberieme si peniaze, máme 14. Tu a môžeme ísť tu ešte. Tu budeme a pojeme tam. Takže a teraz ideme rýchlo. Keď už iba tam musíme ísť. OK, sme tu, no a si zoberiem ďalší Robux. A tu je ďalší tiež. Trochu tu pobudneme ešte a pôjdeme rýchlo. Rýchlo. Musíme ísť a hlavne musíme dávať pozor. No, už naháňa nás. Už som videl tie ruky. Ísť sa tam. Choď preč. No a my ideme zase hore. Takže rýchlo. OK, už vážne iba 7 už kľúčov a máme všetko.
Musíme ísť tu. Rýchlo. OK. A teraz by sme mali tam odbočiť. Jak to stihneme? Teraz rozmýšľam. Asi tu radšej počkáme trochu, áno. A teraz pôjdeme hore. Podľa mňa bude nejaký súboj s bossom na konci. Podľa mňa. Neviem, či s týmto, alebo s jakým. Musíme teraz hlavne dávať pozor, lebo sme na takým moste. No hlavne by sme nespadli. Takže tak. Tu trochu budeme a rýchlo pôjdeme sem. Áno. Musíme rýchlo zobrať kľúč. Tak. OK, ideme tu dole. Dobre, zatiaľ OK. Už iba 6 sa mi zdá, hej. Ideme tu. Tam je ďalší kľúč. S nejakým tlačítkom. Dúfam, že to nebude nič také zlé. Čo sa otvorí? Ja neviem, kde teraz akože máme ísť. Oj, čo som klikla. Bereme si peniaz. No a my pôjdeme tam. Tak. Kde sa nám vyplo? O nie. Dobre, zoberieme Robux a máme. Dobre, my sme takým múzeum? Čo to je? Môžeme plať piano? OK, nice. Také máme kompas. Ale to nemáme peniaze. Máme dolary. Sme hľadali kľúč, ešte posledné kľúče. Tu čo to bolo? To je nechutné. Fuj. To čo to bolo? Čo to bolo? Kde mám nájsť tie kľúče? Ale tu čo bolo za monštrum? A neviem, kde sú kľúče. Tam bolo zase. Keď zomreme, tak neviem. Kamo. Jak mám nájsť kľúč? Nie. My sme... Nie, my sme zomrali. A sme mali 25, ok, tak ja vám ukážem ending ešte. Ok, takže aby ste videli, že takto mal byť ending. No ja som to z YouTube mám. Ok, otvorila dvere, prešla, no. To si cool, no. Nie každý mal. Teraz utíkame. Z exitu exit. Toto teraz musím asi dávať pozor, ja neviem. Asi tak. No a už iba sa dostať do neho a otvoriť. Mamu. A to je všetko. Takže tak. Takže keď som počul toto video, určite zajte odber, like a zvonček, veľmi ma to podporí. No a ja sa s vami lúčim a v budúcom videu sa zase uvidíme, takže čaute.